Prestupové špekulácie začali úradovať v plnej sile. Cez absolútne nezmysly až po tie, ktoré by ako hovoríme my dávali zmysel. Dnes vás prevediem rôznymi absurditami, ale aj reálnejšími variantami prestupových drbov. Cieľom tohto videa je, aby sa človek vždy trošku nad ďalšou kačicou, ktorá ho zasiahne, trošku zamyslel a povedal, hm, to by dávalo zmysel, alebo tiež, hm, to je blbosť. Dnes teda pôjdeme o Chamesovi, Bailovi, Guardiolovi, Kiesovi, Delichtovi či Jovičovi. Moje meno je Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal tradične TV. Poďme na to. Nezabúdajte na náš druhý účet, kde vychádzajú všetky podcasty a rozhovory. Tiež na náš merch, no a v uzavrenej skupine streamujeme manažéra. Všetky potrebné linky nájdeš v popisku pod videom. Poďme už na prestupové špekulácie. Mimochodom, chceli by ste pianiča v Barcelone? s tým, že by šiel Artur opačným smerom samozrejme. Áno, aj o tom dnes začíname. Mesut Ezil chce zotrvať v Arzenale. Podľa slovýho agenta sa Mesut Ezil neplánuje stiahovať zo severu Londýna ani v nasledujúcom prestupovom okne a jeho nemecký klient sa bude snažiť dodržať jeho kontrakt s kanoniermi až do roku 2021. Nie sa čo čudovať, Ezil už dávno naplnil svoj potenciál, lepšie nikdy nebude a s platom na úrovni 350 tisíc libier si jeden ďalší rok s veľkou radosťou posledí na lavičke náhradníkov. Uznať, že na to človek už herne nemá, odísť úctou a pokorou Ezilovi asi nič nehovorí a zdá sa, že Arsenalu uškodí aj ďalším rokom. V rýchlom prepočte stojí Ezilové vysedávanie na lavičke Arsenalu ročne takmer 17 miliónov a to hovorím len o základnom plate bez nejakých bonusov a príplatkov. Ako vnímate situáciu Ezila vy? Nájdeme medzi nami ešte reálne fanúšika, ktorý by si prijal zotrvanie tohto hráča na Emirates Stadium? James Rodriguez do Atlétika Madrid. The Sun, ale aj ďalšie španielské denníky prišli behom tohto týždňa so správou, že sa o kolumbijského ofenzívneho záložníka Realu Madrid zaujíma jeho meský rival. Podľa kolumbijského novinára Javiera Hernándeza Boneta je James už z 80% hráčom Atlétika. Futbalová desiatka odhrala v tejto sezóne za Real Madrid len 13 zápasov, z 108 v základnej jedenáske a aj o jej odchode sa hovorí prakticky už od hostovania v Bayern Mníchov. V prípade, že Chamez neopustilo z Blancos už toto leto, v ďalšom roku môže odísť úplne zadarmo a tak je definitívny odchod z klubu zdá sa na spadnutie. Vie, že do týchto špekulácií pridávam tiež aj svoj názor, no aj keď sa s týmto prestupom absolútne nestotožňujem, ja som v stave, že mňa už nič neprekvapí. Na tomto transfere môže byť len jeden víťaz, Real Madrid, ktorý sa zbaví platu a ešte za Chamesa niečo dostane. Nikto iný. Do futbalu atletika je tento hráč absolútne nepoužiteľný. Dobrejko katastrofálny, nakrídlo pomalý, na pozícii druhého útočníka, respektíve v prípade Chamesa na poste desiatky je talentovaný Félix. Čo by z toho vyťažil? Možno len dobrú zmluvu na dlhšie obdobie, ale herne by sa určite trápil. Otrastný prestup, ale v prípade atletika by ma fakt absolútne neprekvapil. Odson Eduardo Newcastlu. Meno tohto útočníka Celtiku ste už určite počuli. Hráč, ktorý prišiel do Glasgow a spieš, že len za 10 miliónov eur predvádza v škotskej líge super výkony. V tomto ročníku strelil v 45 zápasov 27 gólov a pridal tiež 19 asistencií, čo sú absolútne šialené čísla. V spojení s jeho menom sa začalo hovoriť o Newcastle, s ktorým však v tejto dobe spájajú prakticky každého vynikajúceho futbalistu. Príchod do St. James Parku by nemusel byť úplne zlý krok, Straky budú s príchodom nového majiteľa ambiciozným celkom. Tento mladý útočník by bol v týme určite jednotkou a navyše má stále len 23 rokov. Čiže tu sa bavíme o nákupe do budúcna. Krok do veľkého klubu by bol asi ešte mimo, no ambiciozný Newcastle, prečo nie? Viem si to predstaviť. Eduarda by mohli nalákať na pekný plat, herný priestor a vysoké ambície. Prestup, ktorý by z môjho pohľadu dával zmysel pre oboch. Eduard by mal šancu ukázať svoje schopnosti v najlepšej lige na svete, Newcastle by získal vynikajúceho mladého futbalistu a ak by projekt Newcastle nevyšiel, mladý útočník by sa len posunul o krok vyššie. Kiesa do Anglicka. Podľa slov Joea Barona, ktorý sa vo Fiorentíne venuje prestupom okolo Federica Kiesu, krúžia anglické kluby. Kiesa je zatiaľ hráčom Fiorentíny. Sú tu už tak kluby, ktoré klopú na dvere, niektoré z nich rozprávajú po anglicky. Uvidíme, čo sa stane. Teraz musíme dohrať sezónu, skonštatoval. Sám som názoru, že sa Kiesa musí pohnúť ďalej. Táto sezóna nebola pre neho vôbec ideálna a zmeniť pôsobisko je nutné. V drese Fialiek sa nepohne, pretože sa tento klub topí v problémoch. Zmena je nutná. Určite by som však na jeho mieste nešiel po prestupe do Anglicka, ale volil radšej Taliansku cestu. Anglicko môže skončiť veľkým prepadákom, navyše nie som si istý, či by bol pre súčasné anglické kluby Kiesa až takým zaujímavým, zvlášť po tejto sezóne. To však nebude platiť pre talianske kluby. Hlavne tie popredné by mohli byť dosť zaujímavé. Veď v takom Juventuse lepšieho krydelníka ako je Kiesa asi ani nenájdeme. Teraz či je to smutné alebo až na zaplakanie. Teoreticky sa môžeme baviť aj o Neapole. Intereláciou sú pre ich herný štýl z Rivon. A čo AC? Kľúni aj tam. Nemám s tým žiadny problém. A vlastne ani aj z Rím. Pianič za Artura. Takýto som našel na goal.com. Podľa tohto zdroja sa v si rieši výmena medzi Starodámou a Blaugranas. V hre má byť dvojica záložníkov Artura Pjanič. Úprimne, čo by tým Barcelona dosiahla, nechápem. Z pohľadu Juventusu by to bol konečne prestup, ktorý dáva zmysel. Barça by len potvrdila, ako otrasne si v posledných rokoch vedie na prestupovom trhu. Každopádne myslím si, že ide len o trápnu Kačicu, respektíve chcem si to myslieť. Prečo by preboha mala Barça pustiť tak šikovného hráča, navyše stále mladého, ktorý sa môže raketovo zlepšovať a priviezanie ho starého Pianiča? ktorý hral túto sezonu navyše absolútne pod svoje možnosti. Čo by tým dosiahla? Asi len výsmech. Ak by sa tento prestup skutočne stal, označil by som to za najhoršiu výmenu všetkých čias. Samozrejme z pohľadu Barcelony. Až mi je blbo o tom niečo hovoriť. Bale do Newcastlu? V spojení s Newcastlom sa hovorí aj o ďalšom mene. Straky majú v Realu Madrid ponúknuť údajne 53 miliónov libier za veľského krídelníka Kereta Bale'a, ktorý je dlhodobo spájany s odchodom zo Santiago Bernabeu. Projekt Newcastle by mohol byť pre Real v zbavení rozhodujúci. Welshon by šiel späť na britské ostrovy, čo ho môže určite lákať. Iný klub ako novovznikajúci projekt by takúto sumu nezaplatil a navyše nový majiteľ by mohol splniť aj finančné požiadavky bývalého hráča Southamptonu či Tottenhamu. Bale by sa stal okamžite veľkou hviezdou týmu, určite tou najväčšou a bol by tým, na ktorom by sa celý nový miliardársky projekt postavil. Určite by som bol za tento prestup, a vyťažili by na ňom určite všetky tri strany. Bell by mohol svetu dokázať, že na to stále má a už aj keď nie, získal by luxusnú zmluvu, ktorú by inde už asi nedostal. Newcastle by získal svoju superstar, ktorú pri budovaní týmu potrebuje a Real by získal ďalšie finančné prostriedky. Dokonalá kombinácia a tomuto prestupu fakt prajem. Ideálne s tým, aby Gerrard ešte chcel ukázať svoje futbolové kvality a nie len tie golfové, ktoré nikoho až tak nezaujímajú. Guardiola späť do Barcelony podľa ESPN by chcel Johan Laporta pri úspešnej kandidatúre do postu prezidenta Barcelony priviesť späť na Pepa Guardiolu. Celé to vychádza z možného zákazu účasti Manchesteru City v Lige majstrov, no a samozrejme, Guardiola má špecifický vzťah k Barcelone. A áno, ak sa na to človek pozrie iným pohľadom, tak Guardiola už pomaly začína ťahať v City svoj manažerský rekord, a kto vie, aj on sa možno začne obzerať po novej výzve. Bude to Barça? Tama Seity je na len veľmi krátko a meniť sa to určite v lete asi nebude, no do budúcna, prečo nie? Sám som presvedčený a želám si, aby sa Guardiola do Barcelony raz vrátil, ale možné je, že do jeho manažerskej cesty ešte pribude nejaká medzizastávka. Nereálne to však určite nie je. I keď, možno zatúži Pep po talianskej lige, v ktorej nikdy netrénoval, a možno to skúsi aj na medzinárodnej úrovni, pretože pridať do jeho zbierky aj trofej pre víťaza majstrovstiev sveta by bolo niečo fantastické. Prijali by ste si Pepa späť v Barcelone? De Ligt do Barcelony. Desan opäť nezaháda behom tohto týždňa šíri zvesti o tom, že by sa holandský stopér, ktorý je súčasťou starej dámy len jeden rok mohol stiahovať do Barcelony. Dôvodom má byť neúplne podarená sezóna tohto supertalentovaného stopéra. A ja súhlasím, že De Ligt neprežil zrovna ideálnu sezónu, ale pozrieme sa na jeho vek. To, že žiadil v húra systéme Eredivizie je jedná vec, no taktická dokonalosť Talianov zvlášť v obrane je niečo úplne iné. Nehovoriac o kvalite líg a ambíciách klubu. Vedu by som z toho nerobil vôbec, pretože vo svete jednoducho nie je stoper, ktorý by bol tak talentovaný a už v tak mladom veku podával výborné a konzistentné výkony. Juventus má s Delichtom šancu ukázať, že projekt starej dámy sa môže uberať správnym smerom. Nehovoriac o tom, že nevidím jeden dôvod, prečo by prv uprednostnil Juventus a už po roku zdúbkal do Barcelony. To veľmi zmysel nedáva. Arsenal chce Joviča. Opäť The Sun a ja verím, že po podcaste, ktorý sme natáčali v pondelok už chápete, o čom hovoríme. Ofenzíva Arsenalu je našľapaná, majú tam dvoch vynikajúcich útočníkov, no a jeden z nich dokonca hráva z krídla. A tu si ešte The Sun povie, že má prísť Jovič, ktorý na rozdiel od Aubou nedokáže zahrať iný post a v reále absolútne vyhorel. Sedel by za veľké prachy za lakazetom na lavičke. Tak sa prosím na takéto nezmysly ani nepozerajte, lebo ja som sa len na len rozčúlil. Ale viete čo je na tom najsmutnejšie, že mňa by to ani neprekvapilo, keby to Arsenal urobil. Snáď Arteta má rozum. Verím, že ho má. Toto by bol ďalší krok vedľa. Viac o problémoch Arsenalu nájdeš v našom podcaste z pondelka, kde sme sa mu venovali možno až príliš. No prehliadať problémy v obráni a v strege na úkor útoku môže byť pre tento klub, ktorý sa už dlhé roky trápi doslova devastačné. Ostáva nám veriť, že sa kanonieri vráte na správnu cestu. Pevne verím, že sa vám dnešné video páčilo. Ktorej špekulácii veríte, respektíve o ktorej si prajete, aby sa naplnila, nech je akokoľvek šialená, napíšte mi to do komentára. Nezabúdajte, že v popisku nájdete náš merch, link na vstup do uzavrenej skupiny a tiež náš nový kanál Fotbal Netradične Podcast. Tento týždeň tam vyšiel podcast s chlapcami z Akadémie West Hamu, dnes vyjde podcast o Bundesliga a v ďalších týždňoch tam bude aj ten o Manchester United. Do pozornosti vám dávam podcast s Janom Paulím, kde sú informácie fakt vynikajúce a dovolím si povedať, že pre futbalového fanúšika doslova kľúčové. Na dnes už fakt všetko, volám sa Vilko a hovorím ti nazdar.